Kde nebolo, tam nebolo, žila raz jedna rodinka. Tá rodinka sa skladala z 2 rodičov a 2 detí. Deti sa volali Lukáš a Marienka. Ako sme sa dozvedeli z minulého príbehu, Lukáš bol veľmi šikovný a Marienka bola normálne dievčatko. No rodina bola chudobná a tak poslali rodičia deti na huby. Lukáš, Marienka, poďte sem. Pojdete na huby. Ale dávajte si pozor na čas, aby ste neprišli o polnoci ako minulý pondelok. A Lukáš a Marienka povedali, že sa spoľahnú. A tak Lukáš a Marienka išli z domu a pobrali sa do lesa. Zberali hríby celé hodiny. Ale potom im vyhladlo a nechceli sa vrátiť domov, tak všetky tie sladké huby pojedli. Ale čas plynul a Lukáš a Marienka začali mať strach. Braček, ja sa bojím. Vráťme sa. Keby som ja vedel, kadiaľ sme išli. Poprosím ťa, vylez na strom a rozhliadni sa. Ako si praješ? A tak Lukáš vyliezol na strom a rozhliadol sa. No v dierke uvidel svetlo, tak sa tam išli pozrieť. Našli diamantový dom a na nej nádherne žiariace glowstony. Nádhera. Čistá nádhera. Braček, poďme sa tam pozrieť. Po vchode ich privítala čarodejnica. Ahojte. Vítajte v počítačovej chalúbke. Dobrý. My sme sa stratili, môžete nám pomôcť. Ale čo by som nepomohla? Chlapček, môžeš si zahrať na počítači. Ďakujem. Teta, keď ste naozajstná čarodejnica, môžete nás teleportnúť domov. To ťa teleportnem akurát do väzenia. Pomoc, pomoc, pomoc. Puste nás pomôcť. Kričte si, koľko chcete, uprostred 12 kilometrov štvorcového lesa vás nikto nebude počuť. Lukáš vymyslí niečo. Počkaj, kým zaspí. Táno, mám u seba pilník. Ďakujem, brače. Ešte mám plán. A teraz zdrhajme. Nezastavte. Janko si zapamätal kilometre štvorcové a vypočítal si trasu. Vyplýva z toho ponaučne, že brada sestra si majú pomáhať. A ako to skončilo s čarodejkou. S rodičmi tam prišli vykradnúť diamanty a kúpili si za to neskôr superdom.